Čaute ľudia, to je Anubis SVK, dneska si ideme urobiť taký testovača video, neviem si to vidieť, ale rozhodol som sa na jeden mini počítač, ktorý chcem prerobiť na telku, na Smartbox. Ukážem vám fotku teraz, HPčka. Ideme si stáhnuť Android, ako musíte vidieť, stáhol som Android TV 8. Ideme vyskúšať, co se bude fungovat. Je to HPčko, parametry tiež budú napísané a ideme tam teraz naísať Android, tak sa poďme na to. Jo, a toto, keď neskúsajte, môžete, keď to skúsite, není moja zodpovednosť, že sa vám to jebe počítač, nebo keď to chcete nainstalovat. Buďte opatrní, vašimi sáriate jamík, pokiaľ sa nevysnáte, môže sa niečo tu jebať a ja nesom zodpovedný sa to, sa niečo tu jebete vy. Tak sa poďme na to. Dobre, zapnem Rufus. Jo. Povolíme si aktualizáč je, odkaz na Android TV bude v popisu. Asi vyberem prvý, naformatuju ho, bo už som jednom dával. Android TV isla, ale nefungoval YouTube, doporučujem to testovať. A teraz skúsime 8 minút. Android TV. Áno, chcem to nainstalovat, áno, chcem stáhnuť, lebo Android TV je technicky Linux, tiež bude postavený na Androide. Áno, chcem sformatovať toto a ja sa osvoju nebo strchnem, keď to bude. Čelkom ide to rýchlo, ako sa inak ľudia máte, ja som mám čelkom OK. Mám svetými svetlom, ja som spokojný na koľko svetla. A to je jedno. To bolo pekne vidno, myslím sa. Jo, už to chvíľu bude, inak musíte mi dať like a odberaš si toto video, pokiaľ ste chceli ho podporiť. Môžete takisto mi dať follow na Instagram a ste toto video, pokiaľ vám to príde zajímavé, pokiaľ sa vám toto video bude páčiť. Ale poďme na to. Už máme skoro hotovo. Prepínaču ukončené a hotovo. To bylo relatívne rýchle, to som tak rýchlo nečakal. Asi prepnú monitor na ten počítač a zapnú vám nahrávanie toho, tak sa asi vypnú svetla, toho nepotrebujú teraz. Ale tu tiež vypnú. Počkaj, ja si zapnú svetlo. Zapnú nahrávanie jednou video. Dobre, som prepol natáčaný na mobilnú kameru. Do týchto počítačov to ideme nainstalovať, ale rozhodol som sa nainstalovať toto dánko a keď má Wi-Fi aj počítačku, čo to porúčam, pretože to je Smartbox. Ja si prepnem HTMčko, to často máme spolu, to vidí. Nechci vidieť, keď sa to točí, sve točí. Monitor je pripravený, len si propojili ste klávesničku a myš na to počítača, ale klávesnička je, trošku zrepujem. Bankové rozjet. Mám myslená strana, ako musí to vidieť upravený. Neviem ako ma počujete, ale na to som si OK. Možno počítač na stranu. Minúti. Sa bude OK to dělat. Ja si dám UEFI boot. Skúsime live, otestujeme si upravovač. Vyzerá sa to spústa, ja si prepnám pravú včenu, že ja teda som zabral OPS-ku včenu a tak teraz neprepnú. Ale vyzerá sa tam to, ako na Google TV funguje, to spústa sa na monitoru. To nejdeme instalovat.
potrebujem otestovať. A ideme si pohnevali ovládač. No nič, baterky mi nefunkujú, ale už mi si tento Android už zabehol. Dobre, ja ho vypnu. Asi čo? Si skočím ku baterky a hneď sa osviem. Dobre, ako musíte vidieť, už som si vymenil baterky. No, ovládač funguje, vyserá. Dobre. Ja ho idem restartovať a ideme si ho nainstalovať na disk. Restart. Áno. Okáčame. Teraz ho restartujeme, snad toto nedobie instalátor. Sa to potrebuje otestovať, sa buduje, lebo niektoré ISA, čo som skúsil na tento kód nefungovali. Ja to idem nainstalovať na hard disk. Opäť si pokračovanie, no, si sformatujú disk. Dáme delete device. Detect device. Dáme toto, Android, ja ho chcú na XATF4, musíme ho naformátovať, ten disk, a teraz dáme, sa chceme urobiť krup, áno, chceme nainstalovať krup, to je bootovanie pre Linux, a Android je stále Linux, a bez toho by nemusel startovať, tak si, pardon, neostrí to dobre, ale ani som nenastavil kameru veľmi dobre. Točím to čes nejaký UHV. Na ktorom sprostím mocou Minecraft server, toho som videu, sa musíme puštiť. Dobre, 100%, o chvíľu. Teraz tam je hran Android TV. Dobre. A teraz tam spúšťa sa Google, ako môžete vidieť. Ja si sapnú ovládač, vyserá sa už tento funguje, ale práve som si zohnal stoja, no ale to ako kokot musím točiť, ako musíte vidieť kamerou. Kamera teraz nemám najvyššie rozšlistvené, alebo som to v editore zoomov. A to je jedno teraz. Chvíľku si počkáme. Tak ľudia, dám si sa nám toto video bude páčiť. Lebo toto veľmi nikto netočil na československej scéne, lebo o tom malo. Aspoň som mi to neskočilo, nevidel som to. A to je jedno. Teraz si vyberám slovenský jazyk, slovenčina. A ja ho pomenú to vlastný názor. A pomenujem Horný apartman. Horný apartman. Dobre. Vidíte, sa je trochu ruštine, ale to nevadí snad. Neviem prečo, ale myslím, že sa ide. Prehľadať, odpojiť. Odpojíme to USBčko. Keď stále nechápu, prečo tá vec bola v ruštine, ale to je jedno. Ja odpojím to ujebené USBčko, ktoré není dobre navrhnuté, lebo sa prehráva. Asi je horúči. Ja sa prihlásiť do účtu. Keď si spomeniem ja heslo ako idiot. Neviem do akého účtu som sa prihlásil. Možno si to pamätá. To je Google. Máme skúsiť ten YouTube. Se už nejde náhodou. Proč ho vypíná? Ja ho restartuju ten systém. A len si skúpneme, aký je to systém. Som ho mal reinstalovať. Informácie, Horný apartman, Hotel Team, Android 8. Ja ho restartuju, možno pomôže restart.
Máme restartovat a už můžete vidět, že máme Android TV nainstalovaný. On ho restartuju, lebo nevím prečo kurva nejde YouTube, ale no pri najlepšom to znovu reinstaluju, to nebude problém. Ale vyzerá se, už Android máme nainstalovaný bez problémov. Dáme spustit. Dnes na nějaký map, ale to je jedno. Tak to vám si sa toto video vyskúsime sprosniť YouTube. A keď ho sprostím, tak budu šťastný. A potom nainstaluju Antik nebo sledovaný TV nebo nejakú takú aplikáciu na sledované telky. Asi Antik. Keď je zabugovaný občas. Trochu dlhšie startuje, neviem prečo, lebo tam je STD aj 8 GB a RAM, teda stvorek myslím. Neviem, teraz vám vypísať znovu parametre. Tu niekde dole. Dobre. Na systému, ale čo? Ja sa hrať prihlásim, keď mi to dovolí Google. Ja neviem, čo tomu kurva je. Ale sieť funguje. Aplikácia. Mám skúsiť spustiť teraz ten YouTube. Nejaké random video. Snad už teraz pôjde. Lebo prináš som to reinstalu. Ako YouTube fungoval. Ja si pridám YouTube. Len kreslo. Ho reinstalujú, skúsim. Ja formátnu systém ST. No nič, ja ho skúsim reinstalovať a osviem sa, keď bude. Tak sa zatiaľ. Dobre, tu vám sa vám toto video páči a pokiaľ áno, nezabudnite dať like, odpersia toto video a ja keď ho reinstalujú sa osvem, alebo napíšu, že to funguje alebo nie v tomto. Tak sa čaute.